Jozef Cíger Hronský, Jozef Mak. Román sa odohráva v rokoch 1900 až 1930 v chudobnom dedinskom prostredí. Hlavným hrdinom je Jozef Mak, obyčajný človek, človek milión. Autor zachytáva jeho osudy od narodenia po 30. rok jeho života. Dej sa začína jeho narodením. V románe autor vystupuje ako rozprávač, hovorí za svoje postavy, oslovuje ich a prihovára sa im. Využíva personifikácie, prirovnania a metafory. Postavy konajú pudovo a inštinktívne. Vzťahy medzi postavami sú zložité. Autor sa zameriava na zobrazenie duševných stavov a citov hrdinov. Časté sú aj opisy prírody. Jozef sa narodil ako nemanželský syn vdove Makovej. Mal staršieho brata, Jano, ktorý sa o neho musel starať. Keď vyrástli, nadával mu, bil ho a vyhnal z domu. Hanbil sa za svojho brata a matku. Matka, aby ho uchránila a vyhovela Janovi, poslala Jozefa k pastierom. V dedine vypukol požiar a zhorel Makových dom. Jozefovu matku prichýlili Meľošovci, Jozefova krstná matka. Jozef postavil nový dom na zhorenísku. Urobil však chybu, pozemok, na ktorom postavil dom, patril jeho bratovi Janovi, ktorý si začal na dom robiť nárok. Jozef sa stretával s Marúšou, dcérou svojej krstnej matky. Dostal povolávací rozkaz na vojnu. Z vojny nikomu nepísal a ani žiadne listy nedostával. Myslel si, že matka zomrela. Maruša sa vydala za iného. Po skončení vojny nešiel domov, ale zamestnal sa v lodeniciach v Komárne a privyrábal si pašovaním z Maďarska. Po niekoľkých rokoch sa Jozef vrátil do dediny. V dome, ktorý postavil, býval Jano aj s Marušou, boli zosobášení a mali dieťa. Maruša po prekonanej chorobe mala rapavú, škaredú tvár a pri Janovi sa z nej stala alkoholička. Jozef sa nasťahoval k ním do domu. Oženil sa s Julkou, tichou a pokornou dievčinou. Mali spolu syna. Jozef svoju manželku podvádzal s Marúšou. Jedného dňa Jano odišiel z domu, ukradol Jozefove peniaze a predal svoju polovicu domu krčmárovi. Jozef, aby vyplatil polovicu domu, išiel peniaze zarobiť na pílu mimo domu. Po Janovom odchode odišla z domu aj Maruša, vrátila sa k otcovi. Jozef si uvedomil, že sa k Júle zle správa, zmenil k nej správanie a rozišiel sa s Marušou. Táto nezniesla a spáchala samovraždu. Keď Jozef odchádzal zarábať na dom, Júla mu zámerne nepovedala, že čaká dieťa. Bála sa, že neodíde a môžu prísť o dom. Júle sa narodil druhý syn, vtedy Jozef prišiel domov, ale Júla zomiera. Jozef ostal s dvomi malými deťmi sám. Autor ale nad ním neláme palicu, dáva mu nádej, že sa jeho život obráti k dobrému.